A ja som prišiel na nejaký taký akože bod, že som nevedel čo ďalej, čiže to nebolo niekedy akože jednoduché. Ja som taký ten muzikant proste, čo dojde na koncert a akože dojdem tam 2 hodiny, ešte tam nikto není, prosto. Přesně si pamatuju tu větu toto má. Tak na něho musíme zajít ještě jednou někam. Tak som u vás bojúvač. No, tak. Som došiel Jo, za vami. jo. Teda na moje narodky alebo deň po mojich narodinách si pamätám, skrachovala Skyrope Airlines, čo je naša slovenská akože aerolinka, čo bola. A ja som mal nimi letieť 1. septembra domov. A proste ostal som v tom Paríži presne takto isto, volal som si s našimi cez Skype, proste, že úplne, že strese všetci. Toto bude brutálne. Potom si to nahrám na telefón a na druhý deň ako si to pustil, že no, ako, v pohode. Potom ako príde to úplne dno, že ty tak idem začať niečo nové. Mal som obdobie, kedy sme s mojou kapelou hrali 30 koncertov za mesiac a ja som sa už dostával do takého štádia, že presne už som bol tam v tom, kde nechceš byť, že som sa začínal trochu nemať rád a dostal sa mi do života teda informácia o tejto púti do Compostely a ja som sa na ňu relatívne rýchlo vydal. Before it was cool. A akože vždycky som sa točil okolo takých tých srdcařských interpretov, ktorí prosto do toho hodne dávali svoje emócie a to ma zároveň na hudbe asi aj najviac baví, keď je taká surovo správňacky úprimná.